kúkaš sa, že kam letíš. Set. Čo ti jebe? A ideme týmto longom, čo som to plášť na dojku. Už to bolo zajebané. A nech tam nájdem jak kokot s zajebaným autom. Taká je dlhá tá kapota, ani na ten znak poriadne, keď sa takto dáš, ani poriadne nevidíš. Pozri sa, jak to vyzerá odzadu. Obrovské auto. Jaký je veľký ten Maybach. To je celý späťak. Pome. Nie, pohode. No dobre, tak čo, máme tu Mercedes Maybach. Kúkneme to najskôr zvonku, nie, potom by som to povedal znútra. A je to čo, 18, 19? Hej. Oni boli vlastne, tuším, dve verzie, nie 500 šedé a 650? A tie 650 boli 12 válce, toto je 8 válec, no. Ináč tieto znaky tu už nedávajú Maybach, ale dávajú Mercedes, lebo Maybach už není, už je len Mercedes Maybach. Aj tuto vpredu. Akurát tu je, hej, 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 a ten grill. Taký možný. Ono to na prvý pohľad vyzerá jak také S-ko, len je to dĺžka. Jaká tam je dĺžka vlastne? 5,49. Tam je to ako 20 cm. 5,49. Ja som si ináč aj myslel, že 5,5 metra. No. Presne som si to myslel. To bola jeba jak kokot. Zvuk. Není počuť 8 válcový, ale to je úplne na tých S-kách, lebo to máš limuzínu, tam ten zvuk ani nemá byť, vieš, že... Až tieto začali, že firmatiky robí. Nej som si teraz presne istý, ale tuším sa mi zdá, že ten klasický, čo sú tie 57-ky a tie 62-ky, tak tuším, tie sú iba zadek, to až tieto novšie začali, že firmatiky robiť. Čo, pozrieme to znútra teda? Ideme za vodiča. A tie kľúčky, páči sa mi ináš na týchto, že zachovali... Že zachovali toto, vieš? Ja. Že už ten nový má, že sa ti zapustia dovnútra, nie? Fú, dobre tu máš... Je to v podstate bežná S-ko, toto iba o dezinfikcie, keď byla korona. Hej, to nič není, jasné. Toto sú tie touch. Áno, to je jedno aj na tú obrazovku, to je na tú. Tak to... Aj teraz je to výpate, hej? Čo, jak to je výpate? Jasné. Koľko stá tá turbína? Čo ti jebe? To je jak z lietadla. Ináč toto sa mi ešte páči, že toto tu zachovali. Mm-hmm. Fakt. To je pekné na to. Vieš, aj tie gombiky, aj tie hodinky, aj tie vetraky, aj toto je ešte za mňa posledný, čo má peknú tú palubovku aj tuna. Lebo ten nový, tuto máš takto drbnutý, tuto máš takto jebnutý displej a tuto druhý a trčí to tam, to vyzerá, jak keby si kúpil Valze za 5 euro displej a našroboval ho tam. Tuto sú tie klasické nočné, nie? Áno, nočné. Či počkaj, toto je nočné, toto je čo, že ťa udrží v nejakom pruhu? Áno, vydržanie v pruhoch, myslím. Zálenosti. Toto je čo? To je tých zálenosti, akú to drží na tempomate. Hej. To je roleta na okno zadné. Ja aj zadná roleta. Toto je čo vlastne? To som do dnes nezistil, ani to sa zmačkne a točí sa s tým, či to je asi niečo s tým ventilátora má vnútri. Aha, halus. Môže byť. No tady, to má vyhrývané. Odvetrávanie, nie. No, tu sa dá meniť aj tá strecha ináč? Farebne ne, iba roleta sa tam dá dať. Aha. Majú niekedy to blúd. Áno, že? Kvôli slnku. Áno. Kvôli slnku vlastne.
Ukáž, môžem skúsiť roletu? Počkaj, nejde vlastne. Musí zmačknúť. Raz? No iba to zmačkne a to by sa mal za... Aha, tak to sa zatvára, OK. Však klasika, asi jak na hentom. Počkaj, otvorím to úplne. Koľko zále reprákov tu je dosť. Je, yeah, je. Yeah. Extrémne. Ježiš, paráda. To stačí iba zmačku, to musíš. Aj, lebo na 126 kúpečku to musím držať. No ja viem, ja tiež tam mám. Tak to je staršie. Však to je to, čo mám. Už nám tu hrá oný. Dolár. Za 2 týždne ideme na neho. A čo je toto SOS ináč? To je, keby nejaká porucha, čo sa stalo, to ti zavolá do Mercedesu, myslím. A oni prídu hneď na šupu? Nelibil, bude tam výstih telefonátu, jedno je servis. Jedno, neviem, nejaká linka, ale jedno je SOS ako ani či zložky záchranné. Hej, hej. Som sa to na šestine skúšal. Reprák, jeden, tu by mali byť koľko? 3, 4 v každých dverách? 1, 2, 3, 4, tam by mal byť tiež 3. Na tebou sú. Tu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 6, 13 reprákov? Neviem presne, koľko je v kufri sú ešte. Ešte v kufri. 13, 14, 15, minimálne 15. To môžeme potom kľudne otestovať to audio. To môžeme dozadu, sa teším. Ono to, ty si bol aj v normálnom mesku, v klasickom? Tuto spredu mi to pripomína takéto... Prvné časie to v podstate že? To skoro isté, dajme to. Aj tá výbava. Aj tá výbava vlastne. Takže vpredu je to úplne, že S-ko, okrem toho, že tu je Maybach. Tam je Maybach. Tu je Maybach. Tu je Maybach a tu je Maybach. To by malo byť bežné S-ko. Ináč všetko je tu presne podľa S-ka. A dlhšie to je o 20, o 30 cm, o 20 približne, ale to len tá zadná časť by mala byť. Áno, však hlavne tú zadnú. No jasné, jasné. Ty kakota. Chlapci, ale asi by som sa mal aj vyzúť ja. Aj to čo, špinavé sa to. Aj, zavrite mi. Páni, a tu není ten gombík? Nie, že? Ale to je na pôl manucha na tých novších. Jasné, jasné. Čo ti jebe? Tie opieročky vzadu. Ty koko, ti jebe. Počkaj, posuneme oného týpka vpredu. Čas držím, tak ono sa to takto automaticky posune úplne. Aj sa mi vysune na nohy oný. No poď. Mám musím to umyť, lebo nevedia ani... Aj to tu spodok. Zatú okopané. Už mi to ide. Ty kokot jeba. Celý čas to mám držať, aj? A teraz hento sa vysudne. Čo ti jebe? Jeba, kokot. Aj táto sedačka, v ktorej sedím sa mi automaticky. No ona sa tak utopí. Aj. Čo ti jebe? Popiči sa cítim ja kokot. Nemáš chud ani vystúpiť. No, to má. Kokot. Fúha. Tak toto je jeba. Lebo ja to mám tak, že stlačím tam gombík. Aha. A s týmto si posunem tú prednú sedačku. No tady je to, že spátky musíš tak, alebo na to memories nastaví. Aha, ale to nemám ešte. Jasné. A tu je klasické, teda vyhrievanie, odvetrávanie. A toto je čo? To je, že potom hýbeš tú prednú. Ja keď ju dávaš naspäť? Aha. Jasné, dobre, však tu sú okná, roletky. Toto je čo, strešné? Nie, to je zadná. Roletky, okná. A toto? To je strecha? Mhm. Však toto je zadné svetlo? Mhm. A čo to nejde tak vidieť? A jasné. A tu sa dajú meniť všetky aj tie farby, že? Áno, to na to opisy. Koľko táto lišta tuto dozadu? No to je až takto úplne. Jaj, čo ti jebe? To si je v lietadle. Počkaj, dáme dole aj roletku. Aj, tam je roletka. Aj táto ide. Dám aj tebe. Najviac jeba je toto okienko. Je. Keď si takto opreš, kúkaš sa, že kam letíš. Tuto máme čo? Tuto je chladnička, ne? Áno, tady je lednička nad tým.
testuje na CDčka? Áno. Jeba, to som nevedel, že to som fakt netušil, že zachovali ešte na tie CDčka. Tady sú story. Počkaj, toto si, sorry, toto si pustíš mrazenie? Áno, to že je jak moc. Aha. Ja som tu síce sedel a už som pozabudal vlastne, čo keď si ma viezol. Čo máš tam na zaistenie? Jasné. Keď niečo také máš, tak ja aj do hentej strany, koľko zabudol som, však raz som to iba robil. Dobre, čo tu máme ešte? Tu je oný ovládač? Aj ty máš vlastne? Ja mám. A každý si ovláda svoje strany, hej? Môžeš si to aj poprepínať. Prepneme teda. Maybach. Jaj, tu si môžeš celé auto. Áno. S tým ovládačom, hej. Alebo čo? Piče, ale ja sa, by som sa vyzul, ale to mi budú nohy vyhrávať. To nechcete. Nebudem sa vyzúvať, radšej ti zaplatím čistenie. On si všimol, že je nejaký oný. Čo tam je? Top Teder. To si čo môžeš... Ukáž to? To si môžeš čo sklopiť? Si? Aj tuto ja. Za onou. Jaj. Čo? A čo to je? Neviem, katapult možno. Asi áno. Keby náhodou... Dobre, cez to strašné. Aj to je katapult. A ideš do piče, cez strašné, presné. Že pozri sa na ten posed. Čo ti jebe? Ten chceš? Aj dotiahnem na tie dvere, takže pohoda. Ja sa pripútam. Ináč mi pritiahlo ten pás. Aby som náhodou nevyletel cez toto malé okienko v lietadle. To vtúca. To musím povedať aj tuto. No jasné, jasné, jasné. A to má ešte aj on dobrý posed vpredu. No však toto. A stále tu je dosť miesta. Cez nejaké kostky by sa to zadal. No je to tvrdé. Plaví sa to extrémne po tej ceste. Podľa mňa. Koko, dole tá opierka na hlavičku. Nie, a niekde neskúčime aj na jídlo? Dá sa byť dolo? Tam je tá polohu. No je, tam je dobré. Na kebab. Dáme kebab. Je v tomu. Ty kokot. Jebe. V týchto sedačkách to je zaužívané. Úplne sa to oprelo do sedačky. Teraz tam mal hrať ten dolár. Mercedes-Benz, je to samo. Sa si celú dobu otvorené. Ja som mal otvorené? Však vetrám, ne? Už vyráda. 500 šede. Dobre, idem. Dobre, čiže Adil a potom